Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole frázy. Veľa šťastia. Áno alebo nie. Evet. Evet. Veja. Veja. Hayır. İyi geceler. Hoşça kal. Dobrú noc. İyi geceler. Ahoj, dovidenia. Hoşça kal. Evet. Áno. Evet. İyi geceler. Hoşça kal. Dobrú noc. Dovidenia, bye. Áno. Dobrú noc. Ingeđeler. Dobrú večer. To je akšamlar. Tento prvé I je aj v turečine pri veľkom písmene bodka. Keď nám takto, to by mali veľké písmena, takto by to malo byť podľa mňa. Mám tam typo. I vyzerá, že to mám v poriadku, tak potom neviem. V každom prípade som na konci. I akšamlar, dobrý večer.